chceš. No, tak vám prajem, aby vám udarilo, aby ste boli ďalej mali tých svetových rekordérov a majstrov sveta a verím, že budúci olympijských víťazov. A veľmi si to vážim, že dneska tu môžem strihnúť pásku, lebo to asi posledné moje životné strihanie pásky. Takže toto si zapamätám veľmi. O 4 roky sme na vláde. O 4 roky sme na vláde, ale ja už pásky neviem strihať. Však vieš, dať čo postaviť. Takže striháme? Áno. Dáme ti, strihaj aj ty. Tak stihni, pohode, ja stavím. A žlto-modrá sú farby mesta. Tá modrá je tam, nie? Kvôli tomu žúrení. Z ktorej strany sú nevidné. Kameruje. Fotíme sa? Hej, fotíme sa. Marek, poď, ty máš aký chlap.